Dneska míříme jen kousek od studia DVTV na Rohanské nábřeží, to je také v Praze v Karlíně. Před 2 lety tu otevřel svoji první prodejnu a meeting space v Česku, původně slovenský e-shop Jim Beam, asi ho budete znát, protože dneska je to největší e-shop nejen se sportovní výživou, ale se všemi věcmi, které se týkají sportu a fitness ve střední Evropě. Od té doby tahle společnost velice rapidně roste, tržby za minulý rok dělaly něco přes 4 miliardy korun a 1,5 milionu nových zákazníků. Jeho zakladatel a CEO Dalibor Cicman, tak toho si vyzvednu za malou chvíli. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Martin Veselovský. Těším se, Dalibor Cicman. Dobrý den. Já jsem si na začátek našeho rozhovoru vlastně zapamatoval 3 čísla. Mm-hmm. Fungujete 10 let. Ano. Jste v 16 zemí. Ano. A máte 600 zaměstnanců. Ano. Zajímalo by mě, jestli se dokážete jako myšlenkově vrátit o těch 10 let zpátky a říct si, jestli tohle bylo to, co jste chtěl. Čo jsem chcel? Tak neuvažoval jsem až tak v dlouhodobých horizontoch, čiže keď som zakladal Jimmy, tak som si určite nepredstavoval, že to môže byť také veľké. A určite to nie je taký, že master plan, že o 10 rokov to bude 600 zamestnancov v 16 zemích. Takže to ako vyrostlo to daleko víc, než ste čakal? Ja som už predtým mal skúsenosť s e-commerceom. Jasne. A skúsil som si geografickú expanziu do zopár krajín, že skúsil som si expanziu do Poľska, Maďarska, Československo. No a myslel som si, že toto sa mi podarí ešte raz. Uh-huh. Ale 16 zemí, to už som tak ďaleko nemyslel. Nepředůstá vás to už trošku? Neviem. Dúfam, že nie. No, jako kým vlastne ste? Uh-huh. Jako co nejvíc umíte? Protože vy přece nejste jako původně fitness trenér, který si uh-huh. jako udělal prostě uh-huh. e-shop s věcmi, které se týkají uh-huh. fitnessu a tělocvičen. Uh-huh. Tak ja som skôr, by som to nazval e-commerce podnikateľ, čiže keď som zakladal v tom roku 2014 Jim Beam, tak som mal mnoho skúseností s rozbiehaním e-commerceových firiem. Taký môj background je skôr, alebo mám formálne, študoval som na 2 univerzitách, aplikovanú informatiku a corporate finance, že akoby financie. No a toto je môj ako taký nejaký formálny background, ale prakticky som rozbiehal e-shopy. Ja myslím si, že som skôr taký akoby technický človek, než taký fitness človek. No a pardon, chodíte do fitka niekdy, ale chodím, ale paradoxne, keď som založil fitness firmu, som najviac pribral v tom období. No isté, pretože bolo potreba dělat spoustu iných vecí. Jasne. No, no. No dobře, tak kdyby, protože já to vím, tenhle ten váš background znám a zajímalo by mě, jestli kdybyste se náhodou na začátku jako sedl k papíru a k počítači a naplánoval a zjistil, že dejme tomu, bude nejlepší prodávat jako gumový dinosaury nebo gumový medvídky nebo cokoliv, tak jestli by teď jako Jim Beam byl obchod na prodej gumových dinosaurů. Myslím, že áno, že ja som k tejto kategórii som pristúpil viac nejak racionálne a pragmaticky, než že to bolo môjmu srdcu blízka kategória. Ja som v tom období cvičil, aj som nakupoval v takýchto e-shopoch, ale nebolo to akože kvôli tomu, že ja veľmi chcem robiť proteíny. Bolo to pragmatické rozhodnutie, ktoré súviselo s tým, že som veril, že tá kategória bude o mnoho väčšia v tomto roku, alebo v budúcnosti, že tá kategória bude rásť. To si myslím, že je dobré uvažovanie, keď niekto začne podnikať na trhu, ktorý rastie, než ktorý sa zmenšuje. A potom taká druhá dosť významná vec bola, že v tom roku 2014 tá kategória bola pre takú úzkú skupinu kulturistov. Taký, no a teraz už je to ako pre bežných ľudí, že pre bežných akoby ofisových ľudí. No ja som videl, že tá ako transformácia vnímania tej kategórie má nastať niekedy v následujúcich rokoch, až by bolo vhodné pri tom byť. Čiže my už od začiatku sme ten Jim Beam pozicionovali ako viacej takú lifestyleovú značku a cieľili sme napríklad na ženy, čo bolo vtedy ako relatívne. No pre tú konkurenciu si hovorili, že čo to oni robia, že to sú blázni, že jasne, sú predávať protiny. Jasne, to je přece pro tvrdý chlapy. Presne tak. No ne, ale jako to, jak to popisujete, to vypadá, že jako kdyby se dalo všechno spočítat. Dá se všechno spočítat?
Tak všechno spočítať sa nedá a dá sa vytvoriť si podklady na rozhodnutie. Alebo môj ako taký, v čase, keď som zakladal Jim Beam, tak som si robil PhD z Business Intelligence. Mm-hmm. A definícia Business Intelligence je, že sú to nástroje na robenie lepších rozhodnutí rýchlejšie. No a to je ako keby taký môj prístup, že keď sa dá niečo si zanalyzovať, vytvoriť si k tomu podklady, tak samozrejme to spravím, ale veľa vecí je, sú tak komplexné rozhodnutia, že sa to nedá spočítať. Čiže tie podklady sú len tak akoby informatívne a následne rozhodneme na základe nejakého pocitu možno. Je v tom radosť? Jako je v tom emoce? Je v tom intuice? Mm-hmm. Tak ja mám rád takú analytickú prácu, čiže ano. To jsem pochopil. Ale možná ta radost jako spočívá v tom, že vlastně to máte do značné míry jako spočítané a vlastně podložené prostě daty a tak dále. Třeba v tom je ta radost. Radosť je pre mňa vo veľa veciach. Napríklad mne veľmi radosť robí, keď niečo uspejem, alebo asi všetkým ľuďom. Čiže radosť si myslím, že častokrát, alebo ja mám veľkú radosť z budovania niečoho, že sa akože obhľadnem za sebou a že sme niečo vytvorili. A tento ako mechanizmus toho vytvárania mi zatiaľ funguje. Čiže mi spôsobuje radosť. No a potom ten jako instinkt nebo intuice, tuhle to nejakým spôsobem používáte? Tak určite áno, lebo veľa vecí sa nedá spočítať proste. Aj keď dajme tomu, že najímam nového kolegu, tak neviem akoby spočítať cez tabuľku, že tento bude dobrý fit do našej firmy, jasne. Ale viem si akože spraviť k tomuto rozhodnutiu nejaké podklady. Ja som na začátku v úplném úvodu říkal, že jenom za minulý rok ste měli tržby přes 4 miliardy korun. Je to tak? Je to tak. To je hrozných peněz. Jako s tímhle výsledkem, já samozřejmě nevím, protože to je minulý rok, tak nevím, jak bude vypadat vaše výsledkovka, jako jaké prostě, jaký z toho bude zisk prostě a tak dále, ale jste spokojen? Ekonomicky jsem velmi spokojen. Ako počas toho budovania firmy, tak sú aj svetlejšie, aj menej svetlé momenty. A tento minulý rok nám akože, myslím si, že veľmi dobre vyšiel, čo sa týka aj tržieb, aj zisku, aj ako myslím si, že kontinuálne vykazujeme dobrú ziskovosť a tým pádom môžeme financovať ten rast z vlastného zisku, čiže toto nám ako robí radosť. Mm-hmm. Co děláte jinak než konkurence? Protože předpokládám, že něco musíte jako dělat jinak. Mm-hmm. Tak prvá vec je asi to, čím sme začali, že nie som ako keby backgroundovo až tak napojený na fitness, čiže na toto máme... Pardon, to je výhoda. Je to nevýhoda v podstate, ale výhoda je to, že mám výhody v iných, alebo silné stránky sú v iných oblastiach, čiže, čiže ja si myslím, že moja ako keby silná stránka je to, že mám dlhoročné skúsenosti s e-commerceom, aj keď o mnoho menšie než je Jim Beam. A toto si myslím, že v začiatku mi dosť pomáhalo a možno nie až tak skúsenosti ako to, že som roky robil e-commerce a spoznával sa s ľuďmi a keď sme zakladali Jim Beam, tak už sme to zakladali asi skupinka 20 ľudí, s ktorými som už dlhoročne robil, oni mali skúsenosti. Takže ste viedeli, čo od nich môžete čakať. Presne tak. Mal som už aj zarobené nejaké peniaze, čiže mal som aj ten finančný kapitál, aj ten ľudský kapitál. A my sme akože backgroundovo boli o dosť odlišní ako veľa našich konkurentov v súčasnosti. Vy jste to zmiňoval, že jste na začátku cílili, jako kromě, abych tak řekl, jako hardcore fitness uživatelů, tak jste cílili i na ženy, což popravdě řečeno opravdu před těma 10 rokama nebylo úplně obvyklá záležitost. Jak odvážné rozhodnutí to vlastně bylo? Jako jak mimo proud jste šli? Tak nepoznali sme nikoho, kto to takto robil. Čiže asi bol to dosť mimo prúd. Ale nepovedal by som, že to bolo akože veľmi riskantné alebo veľmi odvážne. Ja si myslím, že ten internet alebo podnikanie v digitále poskytuje možnosti robiť akoby malé iterácie alebo malé risky. Čiže v podstate niečo si testnúť v malom rozsahu a postupne pridávať. Čiže my sme akoby videli, že nám to funguje a preto sme akoby to robili stále vo väčšom a väčšom rozsahu. Rozumím. Jak vlastně, to je zajímavé, to, co jste říkal vlastně, že to umožňuje jako riskovat vlastně po malých kouscích, jako aby se to nesložilo celé jako domeček z karet, předpokládám, to je ono. Ale jak moc riskantní ten váš biznis je? Mm-hmm.
tak teraz už je to, alebo ja osobne si myslím, že čím je tá firma väčšia, tým je menej riskantná, alebo tým je stabilnejšie, že ona je geograficky viac akoby diverzifikovaná, že hypoteticky, ak by sa teraz na Slovensku niečo stalo, tak my už máme akoby veľké percento kolegov v iných krajinách. Ak by sa stalo niečo v inej krajine, tak zase nám to akože bude pravdepodobne trochu tržieb, ale nezloží to úplne firmu, takže sme diverzifikovaní v kategóriách. Čiže ja si myslím, že čím je tá firma väčšia, tým je ako keby stabilnejšia. Čiže tým pádom je ako keby menej riskantná z môjho pohľadu. Na druhou stranu, ako hrajete vlastne, když bych použil nejakú herní terminológiu, tak ako v banku je daleko víc peniaz. Jako. No, a vy tak môžete prohrát jako moc peněz, na rozdíl od roku 2014, kdyby těch peněz bylo méně. tak to nad tím úplně neuvažujeme. to je dobře, to by vás možná znejistilo. Co vlastně pro vás osobně znamenají peníze? Ako pravdu pojazně, nie je to pro mě taká motivace, že já ty peněze, ako vyznie to možno strašne klišé, že to nerobím kvôli peniazom. To už som niekde slyšel. Ale ja peniaze vnímam, že sú to, akoby trh nám zveruje zdroje, aby sme ho vedeli čo lepšie ešte lepšie obslúžiť vo väčšom rozsahu. Čiže trh vám svěřuje zdroje. A teď mi to řeknete ešte nejak ako lidsky. Takže keď robíme niečo dobre pre našich zákazníkov, tak nám dajú peniaze. Jasne. A my, aby sme to robili vo väčšom rozsahu. Tak nejak vnímam peniaze a potom moje súkromné financie sú akože úplne že iná kategória a tam zase uvažujem nad tým, že chcem mať 100% mentálneho fokusu na firmu Jim Beam, čiže ako do určitej miery sú súkromné peniaze aj starosť alebo nejaká ako keby defokus toho primárneho biznisu. Čiže pri tých súkromných financiách to riešim tak, aby som v podstate tomu venoval malú angažovanosť. No dobře, v tom případě tedy, a rozumím tomu, že jste měl už zkušenosti zejména s e-commerce před rokem 2014, ale když jste zakládal Jim Beam, tak tam nebyla motivace, a pardon, teď to možná bude znít přízemně, ale jako nebyla tam motivace, chci vybudovat něco, co mě a moje kolegy, případně přátelé, jako zajistí do konce života? Ten finanční motiv prostě vlastně. Ako pravdu pojezd ani ne. Alebo možno nejak na podvedomí, ale akoby primárne, keď som akoby zakladal Jim Beam, tak som v podstate využil know-how z tých predchádzajúcich rokov, čo som skúšal rôzne slepé uličky, čo nefunguje. A zohľadnil som to akoby v tom Jim Beame, že keď sme išli stávať na zelené lúke, tak už som vedel, že značka nemá byť páčivá, ale zapamätateľná, musí sa kvôli domena. Pardon, rozumiem tomu, že si Češi a Slováci rozumiejí, ale páčivá značka je, že veľa ľudí, keď si ide založiť firmu, tak si ju nazve tak, že sa mu páči ten názov, že je líbivý. Jo, ako líbivý. A to líbivý, to nie je ekonomicky výhodné. Ekonomicky výhodné je zapamätateľný názov. No už som mal akože veľa tých slepých uliček odskúšaných a tým pádom som to akože mohol zohľadniť a toto ma akoby motivovalo, že boli za tým ako už od relatívne začiatkov nejaké výsledky a že sme už od začiatkov relatívne rýchlo rástli, ale nebral som to tak, že by som chcel mať akoby nejakú jachtu alebo doteraz moja akoby pozornosť nie je týmto smerom, že k nejakým takým akoby luxusným predmetom. Dobře. Jednak bych se chtěl potom zeptat na ty slepé uličky, ale zajímá mě ten název, protože já, když jsem vlastně od svých dcer poprvé slyšel o vaší firmě, tak jsem si říkal, asi jsem se přeslech, protože to je přece název toho tvrdého alkoholu. Nebyl nikdy problém jakoby s tím názvem, že je jako vlastně minimálně při výslovnosti extrémně podobný tomu alkoholu? Ako problém, my sme si ako zaregistrovali túto značku v skoro všetkých krajinách sveta v kategóriách športovej výživy, čiže nemôžeme robiť pod touto značkou GYM napríklad alkoholické nápoje. Jasne. Ale to nie je až taký problém zatiaľ pre nás. Tým smerom ako stejne nejdete? Tým smerom nejdeme, čiže nám to ako myslím si, že veľa rokov do budúcnosti nebudeme robiť alkoholické nápoje, tým pádom akože nemáme s týmto problém a máme zaregistrovali
zaregistrovanú našu značku v tých ostatných kategóriách. No a ešte možno tiež taká logika, že prečo sme išli do takéhoto názvu Jim Beam, tak tam ako boli kritériá skôr, že by to mala byť akoby ľahká zapamätateľnosť. To vlastne asi funguje. To funguje. Potom emócia, že tá značka Jim Beam už od začiatku sa vymedzovala voči tým ostatným značkám, že viac je taká lifestyle. A v tej dobe sa veľa našich konkurentov volalo veľmi maskulínne, veľmi tak akoby profesionálne. No my sme od začiatku sa chceli vymedziť, že sme akoby viac lifestyle a oddychová značka. No a toto vytvára takú akoby skôr uvoľnenú emóciu. To by mě zajímalo vlastně, protože to jsem několikrát četl i ve vašich materiálech, že jste vlastně lifestyleová značka, daleko víc než prostě producent, jako, který prodává kettlebelly a oblečení a tak dále. Ale jako, co to v podstatě znamená? Jako, čím se lišíte od jiného prodejce vybavení fitness vybavení? Tak? Tak akoby my se snažíme vybudovat fyzickú a mentálnu dostupnosť značky. Fyzická dostupnosť značky je, že e-commerce, máme nejaké kamenné predajne a proste nejaké distribučné kanály. A mentálna dostupnosť značky je, že sa snažíme vo veľkej časti populácie regiónu, kde pôsobíme, vytvoriť asociáciu, že fitness, Jim Beam. Že proste je to akoby prvý nápad pod tým výrazom. No a tým pádom my nerobíme sortiment len proteínov, ale dajme tomu, že aj fitness oblečenie, čo na prvú príde ako iracionálne, že veľa ľudí si asociuje, že je nejaká fabrika a tam Dalibor mieša proteíny, nejaký veľký hrncov. A vedle toho ešte šije trička. No presne tak. Že prečo trička, keď mám proteíny, ale to je práve tá lifestyle značka, že my to budujeme okolo toho výrazu fitness a tej mentálnej asociácie, cvičenie, zdravý životný štýl a okolo toho budujeme celý sortiment produktov. Ty slepé uličky mě zajímají, protože mám pocit, že to je vždycky extrémně zajímavá věc, minimálně u firmy, která neexistuje rok. Mm-hmm. Jaké chyby jste vlastně cestou udělali? A evidentně se vám je podařilo přežít ty chyby a možná jste si z nich něco vzali, to mě zajímá. Tak prvá chyba, která v podstatě byl začátek Jim Beam, byla, že já jsem předtím, že jsem založil Jim Beam, prevádzkoval paralelně viacero firiem. No to je dosť problematické, keď sa na niečo chcete zamerať, že Jim Beam bol pre mňa taký projekt, že opustím všetky ostatné projekty a zamerám sa na jeden a ideme akože budovať niečo veľké. Čiže toto mi podľa mňa dosť mne osobne akoby pomohlo, že som nemusel sa venovať paralelne viacerým firmám a tvoriť paralelne viacero stratégií, viacero cieľových skupín zákazníkov. A toto si myslím, že možno robí veľa chybu ako začínajúcich podnikateľov, že dajme tomu, že popri škole si rozbehne svoj ako keby prvý biznis so spolužiakom, druhý sám, tretí, neviem ako. No a potom sa toho nevie ako keby vzdať. Myslím si, že ako na test v nejakom krátkodobom horizonte je to fajn a niečo sa pri tom stále ľudia naučia, keď rozbiehajú ten biznis od začiatku, ale myslím si, že dlhodobo je vhodné ostať iba pri jednej veci. Toto mi dosť pomohlo. A tie moje prvé biznisy boli veľa akože failov v tom zmysle, že napríklad som si skúsil príliš malú kategóriu. Keď je malá kategória, tak ako keby sa tam podarí relatívne ľahko uspieť, ale ten strop je nízko. Skúsil som si potom príliš... Jenom když mluvíte o malé kategórii, tak nejaký príklad konkrétny? Mal som špeciálku na sedací pytle, beanbags. Aha, jasne. No a to je ako keby sortiment, kde sa správia ročne tržby v Česku, neviem koľko, vymyslím si, že pár jednotiek miliónov eur, ale proste, že nie je to akože úplne veľká kategória. Že proste nemôžete rúst ako opravdu vysoko. Hej, a potom ťažko sa okolo toho robí sortiment nábytku alebo niečo také, že okolo tých beanbags. Čiže ja si myslím, že keď niekto ako keby začína, tak nemá veľa a je k sebe úprimný, že nemá veľa peňazí, nemá akoby veľa skúseností, tak by mohol skúsiť práve s takouto menšou kategóriou, ako ja som začal s beanbags, že tam je častokrát aj namotivovaný, že má ten úspech a podarilo sa mu vybudovať jednotku v Česku. Na druhej strane potom ako keby dáva zmysel sa pustiť do niečoho väčšieho, keď sa mu akože podarí to menšie. Ja keď som študoval informatiku, tak veľa mojich spolužiakov robilo globálne aplikácie. A oni si konkurovali
s firmami z Silicon Valley, alebo na proste globálnom trhu. Toto tiež som ako v začiatku skúšal, a tiež to boli slepé uličky, že budoval som ako kvázi globálnu platformu ako študent s nízkym budžetom a malým tímom, tak to bola tiež z môjho pohľadu slepá ulička, čiže myslím si, že dosť vhodné je si zvoliť tú ideálnu alebo adekvátnu veľkosť skúsenostiam a zdrojom. Jako jak vysoko je strop téhle kategorie, kterou jste si vybral? Protože rozumím sedací vaky, jako není to prostě úplně velký trh tady, no a fitness? Fitness, tak my máme spočítaný, no akoby... To mě mohlo napadnout, že to máte spočítané. Dobře, co máte spočítané? My máme spočítané, že keby jsme byli jednotka v těch 16 krajinách, kde jsme, tak by jsme mali tržby něco cez 3 miliardy euro ročně, čo je jako, nevím, koliko to je presně v českých korunách. Ale je to fakt veľa peniaz. 60, 70 miliard. No. Čiže ako, to už je ako, že super veľká firma, na akoby pomery Česká alebo Slovenska. No a ten strop už teraz nie je. My máme 7000 typov produktov a máme napríklad fitness obločenie. Keď vezmeme, že naša konkurencia je, dajme tomu, že značky ako Nike, Adidas, Puma, tak tam je akože zase obrovská, že to je obrovský trh. A tá naša primárna kategória má približne takú veľkosť. Vy, kromě toho, že ste zakladatel a prostě šéf takovéhle firmy, o které se bavíme, tak točíte videa. Ste aj youtuber. Přesně, ste youtuber. A v jednom z těch videí je popsané, jakým způsobem jste minimálně jednou uspořádali vlastně jako výlet a akci pro své zaměstnance. Najali jste dopravní letadlo. Kam jste je odvezli? Bol to nedávno, před pár měsíci jsme byli v Neapole. A to dopravní letadlo bylo co přesně? Jsme pronajali Boeing 737. Dobře, pokračujte, to mě zajímá. Tak bolo to aj pragmatické rozhodnutie, lebo my sme potrebovali dopraviť 400 ľudí z rôznych adries do Neapolu. A tie akože štandardné lety by sme akože vykúpili dosť veľa ako kvíľ leteniek a tí ľudia by neprišli naraz. Čiže keď niekto organizuje team building pre viac ako 400 ľudí, tak odporúčam. Si pronajmou celé letadlo. Neviem, či to je pre niekoho užitočná informácia. Ja neviem. Je to doporučení pro vás. No a je to ako o mnoho efektívnejšie, keď tam všetci prídu naraz. Mali sme tam akože nasekaný program nejaké 4 dni. A myslím si, že toto je ako keby spôsob, ako si s kolegami vieme vybudovať skvelé spomienky, utužiť vzťahy. My tie celofiremné team buildingy sme robili primárne len ako keby v rámci Československa, že akože relatívne veľké. Bolo to o lacnejšie tu. Ale tým, že sme stále väčšia a väčšia firma, je viacej kolegov, dajme tomu, že z Nemecka, Žecka, a tým pádom ako keby už to nie je až tak výhodné to organizovať v rámci Československa, tie team buildingy. No a potom by mne zajímalo, ako jak moc vás baví být tým youtuberem. Aha. Protože to vypadá, že vás to baví dost. To som rád, že to tak vypadá. Pravda je také, že na začiatku to bolo viac pragmatické rozhodnutie, že my sme interne, alebo my keď sme mali vyše už 100 zamestnancov na marketingovom oddelení, tak sme mali prvého zamestnanca, ktorý rieši import branding, že ako nie značku proteínov, ale značku zamestnávateľa. No on prišiel so stratégiou, že potenciálni zamestnanci lepšie vnímajú komunikáciu od súčasných zamestnancov než od firmy. Tým pádom sa boli vytipovaní nejakí ambasadori v rámci firmy, čo budú nejaký aktívnejší na sociálnych sieťach, budú mať taký akoby support z firmy. No ja som samozrejme tej skupinke tých ľudí. No a viac menej od leta minulého roku som aktívnejší na sociálnych sieťach. Ja som dovtedy nebol úplne aktívny. No a koncom tohto minulého roka sme spravili rozhodnutie, že YouTube bude tá sociálna sieť, ktorá mi akože dáva zmysel, že sú to akože dlhšie videá, až dá sa možno väčšie číslo by som spravil na TikToku, ale nepríde mi to až taký hodnoverný alebo reprezentatívny formát pre CEO firmy, a ten YouTube mi príde, že akoby dobrý
alebo že viem tam akoby odovzdať nejaké štrukturované know-how v tom rozsahu 30 až 60 minút, než dajme tomu, že 15 sekúnd. Na TikToku máte na začátku, ani ne 15 vteřin, na TikToku podľa mňa máte 5 vteřin a pak pozornosť padá. Tak. Čiže toto bolo nejaké rozhodnutie koncom minulého roka, no a teraz ešte si len v podstate. A to rozhodnutie bolo, že tento rok budem každý mesiac vydávať jedno video. A na začiatku mi to bolo veľmi diskomfortné a musím sa priznať, že už posledné videá ma bavia. Bylo vám to jako nepříjemné na začiatku? Tak ja som taký, úplne si až tak neužívam žiaru reflektorov. Aj keď to možno nevyzerá na mojom YouTube. No ale veľa vecí je takých, že na začiatku, keď v tom človek nie je dobrý, tak si to neužíva a postupne ako sa v tom zlepšuje, tak už to aj začína baviť. Čiže tak to vidím aj s mojim YouTubeom. Ja napríklad si subjektívne myslím, že mám o mnoho lepšie posledné video proti prvým. Tak. Jsme v podstatě na místě. Nechci vám klást jako klasické HR otázky, ale máte nějakou další metu s Jim Beam? Kde se vidím o 5 rokov? No, to jste řekl vy. Tak dnes už tým, že sme veľká firma, tak musíme robiť ako rozpočet na veľa rokov dopredu. Z nejaké akoby štatistické predikcie, že kde budeme mať približné tržby. No a také naše plány sú, že presiahneme pred rokom 2030 tržby viac ako 1 miliarda euro. A chceli by sme byť už umiestnení na nejakej major burze, čiže nejakých 18 najväčších burz sveta. Čiže náš taký akoby dlhodobý cieľ, alebo skôr milník, nie cieľ, je, že sa stať verejne obchodovateľná spoločnosť. Do roku 2030. Áno. Držím palce. A pak mňa zajímá ešte jedna vec, pretože váš repertoár ve vašem e-shopu je opravdu, sortiment, ne repertoár, sortiment je opravdu jako veľký vlastne. Opravdu od doplňků stravy přes oblečení, nářadí, prostě spousta věcí. A mám pocit, jako kdybyste se vydávali ještě novým směrem, a to jsou vlastně DNA testy. Jako pamatuju si to správně? Je to tak. To je z jakého důvodu? Nebo jako, co je tohle za sortiment, který nějakým způsobem souvisí s fitness? Myslím si, že posledné roky je dosť veľa trendov v tom fitness. Veľa ľudí rieši dlhovekosť, longevity. Veľa ľudí rieši nootropika, nejaké akoby kognitívne schopnosti. No a myslím si, že veľa ľudí rieši rôzne health devices, že akoby zariadenie na meranie funkcií tela. No a to je spolu taký akoby balíček, že my máme víziu, že v budúcnosti by sme vedeli robiť personalizované produkty, ale na to, aby sme niekomu spravili personalizovaný produkt, ho potrebujeme zmerať. No a na základe toho máme nové kategórie v našom e-shope, a to sú DNA testy alebo krvné testy, ktoré sú domáce, čiže niekto buď napľúva do skúmavky, alebo si pichne špendlíkom do prsta a kvapne krv na papierik. No a takto kvázi získa o svojom zdraví alebo o svojom tele nejaké informácie. A pre nás to je ako by taký milník, ako v budúcnosti robiť personalizovaný produkt na konkrétnu osobu. A taká úplne, že ďaleká vízia je, že niekto by si platil, alebo potenciálny zákazník by si platil niečo ako subscription, odoberanie programu na zdravie. A nemusel by ako venovať svoju mentálnu kapacitu na to, že čo jemu konkrétne pomôže, ale kombináciou rôznych zariadení na meranie tela, takýchto krvných alebo DNA testov by mu bol namixovaný na mieru produkt a posielaný. No a když půjdu potom jako budu následovat ten váš popis jako jednotlivých kategorií, že je důležité si vybrat tu kategorii prostě, abyste brzo nedosáhli stropu. Je tohle něco, kde vidíte jako velký potenciál? To znamená, že to opravdu může růst extrémně vysoko? Tak prvá věc je, že keď jsem robil Jim Beam, tak jsem mal dáta, že jako vyzerá tato kategorie v západnej Evropě, v USA, v Austrálii, hocikde. No ale toto tu, o čom teraz hovorím, to je ako keby úplne nová vec. Čiže keby sa nám to, dajme tomu, že dnes podarilo, tak by sme boli jej prvý a svetový unikát, čiže tu nemám ako takú
mieru istoty, že toto bude veľké. Mm-hmm. Možno to je úplne svoje palička, nebude to vôbec akoby fungovať, ale my dnes si myslíme, že stojí to za ten risk alokovať do toho nejaké zdroje. Zo pár kolegov sa tomu venuje. Budget na to nie je ako nejaký, že keď to nevyjde, tak že dávame na to all in a zbankrotujeme. Relatívne malé riziko. Áno. No a keby toto vyšlo, tak by to bolo naozaj super. Vy by ste si to nechal udelať? Ja som v tom trošku ako fanatik. Už to máte udelané. Ja som si spravil asi 15 DNA testov od rôznych firm. Jako opravdu? Opravdu. Jako kvôli tomu, že vás to zajímá, že ste v tom fanatik, nebo ste zistil něco jako super důležitého? Je to také, že veľa z tých vecí vám prvé dajú dosť a potom už 15. to isté. Čiže neodporúčam úplne robiť, alebo keď niekto chce, samozrejme, nech si spraviť 15. Ale odporúčal by som každému si spraviť jeden komplexný DNA test a vie sa tam dosť veľa dozvedieť o svojom zdraví a potenciálnych možno jeho rizikách. Mm-hmm. A tomu, že pretože verím tomu produktu, tak ho aj robíme. Tak. Děkuji moc za rozhovor, ať se vám daří a dobře, teda pevně doufám, že to máte dobře spočítané. Díky moc. Děkujem pěkně, Martin, byl to velmi příjemný rozhovor. Jsem rád, díky. Děkujem. Tak, Martin, se.